Priatelia, spolu so Zuzanou Dolinkovou a Petrom Kmecom letíme na stretnutia ministrov do Bruselu. Každý bude riešiť svoje problémy. My na našom ministerstve, ktoré má na starosti aj eurofondy, budeme riešiť to, aby sme dokázali čo najviac eurofondov zo starého programového obdobia minúť a nemuseli nič vracať. A zároveň, aby sme ich nastavili tak, aby eurofondy končili v regiónoch, teda v každej obci a meste, kde práve vy žijete, aby sme napravili chyby, bohužiaľ, babráckej vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Tak nám držte palce. Za rezort zdravotníctva sa budeme venovať problematike dostatočného dostupnosti liekov aj v rámci krajín Európskej únie a téme, ktorá je po pandémii najvypuklejšia, a to je oblasť duševného zdravia. A teším sa, že príjmeme aj nejaké odporúčania a závery pre oblasť duševného zdravia a prevenciu v oblasti duševného zdravia aj pre Slovensku republiku. Ja idem do Bruselu rokovať k plánu obnovy, kde je pre Slovensko vyčlenených 6,4 miliardy eur. Nachádzame sa vo veľmi kritickej fáze, kde musíme začať implementovať jednotlivé projekty, a to opäť s cieľom, aby sme tieto peniaze čo najrychlejšie doručili do regiónov a priamo k občanovi. To je vlastne politika Hlas sociálna demokracia. No a budeme mať rokovania spoločne s vicepredsedom komisie Marošom Šefčovičom. Ja budem mať stretnutie aj s komisárom Dombrovskisom a príslušnými predstaviteľmi Európskej komisie k plánu obnovy. Držte nám palce.